Zdravím zábranové, tu je Speaker, vzadu pokračování našej decembrovej nostalgické let's play série z hry Return to Castle Wolfenstein. Dneska tu máme 8. epizódku, takže zopadu minulé epizódy a odskovať tieto série. Dneska pojdeme cez túto Brambursku prehradu, dostaneme sa do mestečka Pederborn a potom do hradu, do zámečku máme sa dostať Schutzstaffel, sú naše proste úkoly tejto celej misie, misie 6. A prvá časť tejto misie je tá Bramburská prehrada, ak sme si minulé epizódky sme si to rozoberali na konci. Takže nepoviem ďalej obkecávať a ideme na to. A samozrejme sa by som za ospravedlniť, že nedodržal som to, áno. Nečakal som, že až tak to proste so mnou bude zlé, že nevydám ani 24. epizódu. Mal som s tým ako možno aj trochu počítať, hej, nebolo to také jasné. Ja som neveril, že by som proste takto pekne natočil proste. Že koľko sme to začali, neviem ani akého sme to začali. Od 1. decembra myslím, že vyšlo a že by za 3 týždne, že by som to takto odtočil. Neveril som si ani sám, lebo vedel som, že dačo do toho mi príde, že sa to nedá tak zaradom pekne. Keď spomínam tú decembrovú sériu, tak do konca decembra to musím natočiť proste. Aha, no tak dobre. Dobre, všetko by malo byť ready. Takže, no jasne, tu je tá prehrada, tak toto vyzerá a my musíme ísť tadiaľ dole, preto tam sa nedá ísť, tam bude ten typek s tým sírom, čo máme namazať na chleba, ale tak necháme ho zatiaľ tak. A táto misia sa zdá, že je dlhá, ale preto je totálne kratučka. Ja by som to, kľudne by sa táto celá hra, ja som to dal za 2 hodiny 20, kľudne by sa táto hra sa dala prejsť proste do jednej epizódy, do 45 minút by som to možno prešiel, no ale... Je to let's play diváci, takže nemôžem si to dovoliť. Niekedy možno dáme aj speedrun, určite dáme na budúci rok, môžeme dať speedrun. Takže... Takto to musíte obbuchnúť, aby to bolo. A tu je ten nácek ešte iba? Počkaj, čo? Tak toto sa mi to ešte nepodarilo rozmrdať. Keď toto pustíte hore, tak tu dole je secret. Počkajte. Daj mi to nekúri tady. To musí poradne. By som počul tie strelby. Takže minulé epizódke. Sme videli toho nového animáka, nevzkajte, to už bolo, bo ja som úplne zabudnil, ja som mal jednu epizódu pretočenú, pretože toto, to ešte není aj na YouTube, ty kokos, lebo ja mám jednu epizódu mám natočenú, 6 je na YouTube, 7 mám natočenú, ktorá ešte není na YouTube a teraz točím 8. Takže a v minulé epizódke to sme boli vlastne, tú celú 5. misiu sme dali na jeden záťah. Na jednu epizódku, takže super, dali sme si toho boss fighta, získali tú Teslu zbraň, myslím, že ju teraz máme ju tu, ty kokos. Besel nábojov do nej, jasné, granáty, dobre, Venom máme stále, 100 nábojov, no takto. A na vás nasral, no jasne, tam je týpek. Tam hore hneď týpek, tam vás hore hneď čakajú, ale alarm ešte není spustený. Tak jak som nechápal, že v 5-1 sa mi podarilo v tej norskej základni, čo sme dali proste bez alarmu, to som fakt bol prekvapený vtedy. Že na konci ich malo tam strašne veľa vybehnúť a preto mi nevybehol nikto. Paragán. OK, paragán je dole. OK. Tu máme ešte nejaké čtivo. Ku speciálnym bezpečnostným podmienkám, ktoré patrí k nadchádzajúcej obradu, je absolútne zakázané akékoľvek obchodovanie a sústredenie v vesnici Pederborn na príštich 24 hodín. Jasne, to je to, čo hovoril generál von Stauffa. Rozkaz generála von Stauffa, to je jedno, proste nejaký Eminem. No, takže jasne, preto nemôžeme obchodovať, preto tam ten týpek že bude čakať celý deň. No a dúfam, ale nebude tam čakať. Čo je? Umri. No dobre, a teraz zoberieme toto a... Na nej! Jasne. No a už sa to spustilo. Máme tu proste Hitlerovú motorovku. To bez nej sa proste nemôžeme obísť a síra, že... Aha, tak som ho trafil tiež. Na toho sa dá dať preč, to môžete zničiť takto. Na tej veži si aj nepamätám, že by tam niekto bol. No a teraz sa pokračuje tamto. OK. Takže... Ty kokos! My v podstate sa máme dostať do tej vesnice Pederborn. Dobre. Na tej vesnice Pederborn, kde je naša taká stealth misia. Len ja dúfam. To nejak tu mám nahlas, ty kokos. Nebo viem, že to hral brat teraz. Do prdele, ty šuline. Viem, že to hral brat a neviem, či to náhodou hráč neprestavoval.
Dúfam, že nie. Kde? Ticho. A... Kde? Aha! Kde to boli tí tipci s tým Panzerfaustom? Asi ne. Je tam hore! Mám Mausera? Neviem. Dúfam, že je všetko ready, ja neviem. Cítim sa, jak by som mal zarahnuté... Na ušiach. OK, hra uložená. Sejbujeme, teraz som aj semto. Jasne, a potom až taká tá stealth misia, jak som hovoril. Čiii! To ma čaká tá stealth misia, no jasné. Ty kokos. Zabudol... Uzorantos. No, ja som úplne zabudol, že tu vlastne to tá šachta. Mhm, teda tady ale ešte ľudia museli trochu prechádzať. Takže jasne, takže teraz, dúfam, že dneska stínem sa zase aspoň do toho hrádečku Shoot Staffel. Neviem, nakoľko nás to vyjde ešte epizóda, proste do konca hry. Neviem, bojím sa, že nám to vyjde ešte na 3 časti, že táto ešte 2. Takže uvidíme. Uvidíme, ako nám to vyjde. Čo je? No jasné. Oni odpalili tú šachtu. Kde? Čože? To je trochu hacker, ne? Kde? Kamu to ten je postihnutý riadne? What the fuck? Tak to si nejak dávajú náckovia, ne? Tak to hádžem load, dávam, že mi nespadne hra. Okej. Ale tak toto je... Tak si re... To oni majú Venoma, alebo sa mi to len zdá? Lebo oni... Nevyzerá to, že nemajú. OK. No tak toto ma teraz prekvapilo, že... Čo to oni majú? Normálne MP40 a dávajú mi taký damage? Ty kokos. No tak... Tak toto som bol teraz fakt prekvapený. OK, tu ste to... To nemá ani čo to je, úprimne. No ja sa oni odpálili mi tú šachtu, čiže keby... Neprepležím, keď sa tam neprepležím, no proste, nepreranujem to, ale by som tam čakal, tak by som dostal solidný damage a možno aj instakill. Granátky, Vesta, ó, tak to milujem, dobre, dobre, super. Čo tu máme ďalej? Nikto? Dobre. A tu je, jasné. Tu sa dostaneme, tu sa dostávame do tej vonkajšej časti. Dobre, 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 ó. No. A tu je tá vonkajšia časť. A cestička do Pederbornu. Už som myslel, že zase bude páliť jak šalený, pretože to bol obyčajný typek. No. Moment. Čakaj, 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 čakaj. Tak je ešte predsa len tam. Ha! Debili. Čo? Dobre. No! Fajne. Dobre. Takže tam bola tá prehrada. A tu je teraz... Dobre, to určite neprečítam. A tu máme ešte nejaké zásoby v tejto tu. Jasne, nejaké jedlo. 100 na 100. Otvoríme si... Akože dosť rýchlo sa to otvorilo, ty kokos, nejaký reflexy, jasné. Pederborn. 2 kilometre. A to je finál, prosím, konec tejto misie. Tyvo, trvala nám dosť, no. Mhm. Neviem, ako je ten čas pravde... ako je ten čas pravdivý tam hore, že čas 2.25, pretože mne to vôbec nesedelo s tým môjim časom, ktorý som si nechal na stopkách, keď som to hral proste na jeden záťah na speedrun, takže neviem, asi to nesedí s tým, neviem, buď to počíta niečo najviac, asi aj tie, neviem, niečo to asi tam počíta najviac asi, neviem fakt. OK, takže, opravná schúdzka, 6. misia, vesnice Pederborn. Jasne, toto tu je Pederborn. Domov mnoha hlavných nemeckých okultistov je súčasné útočište elitných SS paranormálnej divíze podľa súčasnej rozšifrované SS správy Mariana Blavacka, to sme si už hovorili, pripravuje obřad nazvaný Pomazání temných rytířů. No jasne, to je trochu od toho hradku, od toho, aha, poblíž zámku Schutzstaffel, obřady naplánované, jasne, to sme si už čítali, ne? Proste to je len o tom obrade, proste o tých temných rytierov, čo tam budú. K obřadu pomazání, ktorý poribíha na zámku, je ve vestici 5 klíčových pracovníkov SS paranormálnej divízie, to znamená unikátny príležitosť k narušení komunikácie velení
uvnitř SS Paranormální. SS Paranormální. Proto musí být tyto pracovníci zlikvidovány před další cestou. Jasné, že úkoly mise likvidovat 5 klíčových pracovníků SS Paranormální, nevím, co tam asi paranormální divize, zajistit, aby se nespustil poplach, získat přístup na zámek Schutzstaffel, to je prostě třetí část 6. misie, takže vesnice Paderborn. Tato stealth misia mi přijde oveľa ľahšia. Čo tu mám s tým zvukom? Ty kokos, neviem čo sa deje. Dúfam, že všetko je ready. Všetko je v pohode. Hlavne aby sme my boli ready a v pohode. Je to pre mňa oveľa ľahšie, než tá misia proste v tom... To je prvý nácek. Je to pre mňa oveľa ľahšie, než... Oh shit. Než misia v tom lesiku. Ten lesný tábor. Tu je to proste... Ľahšie podľa mňa. Je tu sice 5, je to dlhšie, ale tak... Je tam niekto? What the fuck? Tak to normálne mi klepe srdce teraz. OK, dajme tomu, hej. Počujete toho? Dobre, nebude v postrehu. Co ti na tom oblíkání tak dlouho trvá? Hned tam budu. OK. Takže, to by bol jeden. Tu máme výdrž. To je ten jeden z tých... proste tých pracovníkoch, tých kľúčových pracovníkov, majú byť 5. A tu je... Dobre. Toto je proste ďalšia bavorská devočka, ktorá... Boh vie, čo tu robí. Boh vie. OK, teda saveujeme, jeden kľúčový pracovník je tu, M-ko tu ich má ťasaže. Vlastne, vlastne, tu sú tí proste všetky... Všetky tých, tu je tých všetkých 5 pracovníkov. Generál, plukovník, generál, major, nespustí poplat, dostane sa najasne na ten zámoček, to sú tie fotky ich. Takže OK. Ideme ďalej. Teraz, dá sa ísť taďalto. No aj taďal pôjdeme, len či tu je týpek. Ne, tu nie je, dobre, dobre, takže ideme sem. Toto je v podstate secret a vy sa dostanete do jednej takejto... Takéhoto sklepíka. Ktorý by mal byť teoreticky v pohode. Ja by som chcel dať fakt aj tú misiu, ten hradoček Schutzstaffel, jasne tajné miesto, nejaké zlatá, cehličky. Dobre. Takže tu je ten, to neviem ani čo to je, toto nebol ten jeden kľúčových pracovníkov, to je nejaký tu randomák, čo tu neviem čo robí. OK, toto je tu, jasne, doktore... Mergudiglive, dobre. Som úplne v konci, rozumiem, pôvod pominul mnohem dříve, než sem sliboval, nevím, co nyní delať, jak mohu vyjít na denní svetlo, když vypadám takto, prosím, zavolejte hned, jak toto obdržíte. Ilsa. Neviem, komu to toto akože mal, ty kokos, možno si nad tým, no neviem, čo robil. Dobre. Jak otvoríme tieto dvere, hneď vzadu je týpek, ktorý na vás pozerá priamo na tie dvere a nechápem, jak to týpek túto misiu mohol dať nožíkom. Tak sa ho dá dať jedine. Len takto. Viac som to tu nevedel. Proste len takto, so stenom. Pokiaľ tam dostrelíte, trochu vám to trvá, no ale... Až teraz to začne byť sranda, ty kokos. Jasne, tam je tento týpek, hej. Toho by som mohol... Takto pekne dať. Dobre, tu je ten hotel, to ešte nekončíme. Toto je fakt dlhá misia, toto je fakt pre mňa dlhá misia. OK.
Takže to asi by to tajné miesto. Môžeme takto liesť potom v okapu, by som to tam brať sa... Jasné, dobre. No, halo. Ty kokos, som myslel, že som... Keď počuli dopnutie, tak už asi by vedeli. Dobre, hotel. No, ty kokos. Vynikající bramboračka. Není to špatné, ale moje máma dělá lepší. Zjistil jsi tedy, co se děje na zámku? Ne, důstojníci to stále tají. Mhm. Teraz ako týchto dať? Nejak takto. OK, životy máme plno. Armor máme plno a tu je... ďalší tento klíčový pracovník, ktorý... Dobre. A tu je pekný vinyl, že nám pekne hraje takúto krásnu muzičku. A tu už nie je nič, tu je len toto výhľadkové okno, kde môžete vy vidieť a zabiť tamtého týpka. Lenže ten týpek... tam je ten ďalší ten klíčový pracovník, lenže ten týpek chodí dnu a von a aj ten klíčový pracovník myslím, že chodí dnu a von. Čiže preto ho radšej nezabíjam nikdy a radšej si spravím proste na blízko. Aby keby som náhodou išiel tam otvoriť dvere, aby som ho nemohol doraziť, takže... Pane, čo som to spravil? Dobre. Teraz pozor. Čo je, pane? Však za to. Dobre, nice. Teraz, ďalšia vec. Toto tu som teraz spravil dosť riskantne. Dobre, on je v štíle. Dobre. Tu by sme mali mať. Paráda. Ide nám to perfektne, diváci. Ide nám to perfektne. Ešte tam ostane aj čas na šutstafl, hrádeček. Jen sa podívej na to. Teraz sa rozprávajú, ale keď vy počkáte pod oknom. Co tam sakra dělá? Omlouvám se, generále. Půjdu se podívat, co se stalo. Tak to tak udělej. Okej. Tieto dvere sa nedajú otvoriť. Iba z druhej strany. To je klasika proste Wolfensteinu, aspoň toho starého. No a tu sa týpci proste rozprávajú na tom balkóne, lenže vy keď počkáte, oni odídu. Oni sa rozprávajú o jednom týpkovi, ktorého my o chvíľku uvidíme a navštívime. A použijeme na neho našeho Stena. Ticho. Frankovka, Frankovka, žádné takové víno tady není. To je beznadějný. Nenájdeš to, nácko. Nenájdeš to víno. Násku. Akože je tu toho dosť, no. Skvěle. Ešte sa mal kde pozerať. Frankovka, ty kokos, Frankovka. No tak akože, keď tam začínal, no tak ešte mal tu dosť veľa času. Teda ešte dosť veľa tu na preskúmanie. Ticho. Co mi nič nehovorí? Už asi ani nič nepovie, ale viem, že tam... Niečo tam hovoril, tiež tam niečo, jak ten opilec v tej prvej misii, myslím. Nie, počkaj, to bola tá vesnička, to bola tiež vesnica. To bola druhá misia, čas prvá. Ty kokos. No okej. Tu som zás zabudol, či tu sú dvaja, alebo iba jeden. Toto som zás zabudol, preto si to saveujem. Dobre, asi iba jeden. No. A toto bol pre mňa vždy, ale že vždy problém. Že tu, jak otvoríte dvere, jedna veranda je niekde tam a druhá tam. Čiže ja by som asi... Rád privítal túto snajperku a skúsil to nejak vyriešiť. Nie, to není veranda, aha. Toho sereme. Ale tu je týpek. Toho môžeme zabiť, pretože to si veľmi dobre pamätám. No a teraz radšej nesavujem. OK. Čiže, máme troch. Zbývajú nám dvaja.
Ještě ostávají dva a jeden by mal být... Sem? Čo to? No pozrime sa, že sa vôbec čudujem, že za Adolfom je niečo pekné pre nás. Stolička preč. Dobre, takže tu bol jeden. Ó, sláte cihličky, ber to, head Panzerfaust, sa nám zíde. No a tu už... Jasné, dobre. Tak ja sa myslím, že dá prejsť, ne? Ticho buď. No, že zase sa dostanem vonku, tam je ďalší nejaký poznatý šatník. No... Dobre. A posledný, toto tu, jaž neviem, tu môže tu byť nejaký secret určite. Pretože... Toto je asi, čo ja si pamätám, čo ja som tak sledoval, že je secrety v misiách. Toto je prisámbou najviac proste... Čiže som to ešte nedostal nadrbáno, poslednej... Poslednom domčeku za sratom. Je to proste misia, ktorej je fakt... Čka, čože? Tam sa dostanem. No, čo hovorím, že sa takto dá obísť, dobre. Takže, jak som hovoril, toto je fakt asi misia, kde je najviac secretov schovaný. Na to, že to je stealth misia, je tu strašne, ale strašne množstvo secretov. To si neukážem, jak tú misiu dohráme. Aby som v podstate už nemusel ani... Vlastne, on je až tutok zalezený. No ma poser. Dobre, že to nesavujeme. Tu, vidíte, tu je ten balkón, oni tu sedeli a to sa rozprával ten šerif s týmito. Dobre, a tuto stačí len proste prerašovať vonku. Sem a dali sme... No a tu je jeden alarm. Jasné. Dobre, rozprávajú sa. Tí týpci majú venomy. Sniperka je mega proste na testové misie. No a tu máme ďalší secret. Čo? Haló? Veď to musí byť toto secret. Čo ten ukázal nájdeš, čo je tajné místo. No a tuto už je mega chill proste, hej. Takže, lúčte sa so stealth misiou. Sa to proste končí. Čo to proste končí. Tak to zabijete. No a tu máme hradeček, alebo zámeček, shoot staffel proste. Hej, skočíte dole. Perfektne. Boríte sa. 6 pokladov, 5 tajných miest. A 6 pokladov z 12, takže 12 pokladov tu bolo. A 5 tajných miest. Ja si myslím, že to je fakt misia, v ktorej je fakt najviac toho. Takže. Časť tretí, zámek shoot staffel. Táto misia má 4 časti. Potom nás čaká ešte jeden, ten obrat tých rytierov. Jasne, obrat pomazaní pro supervojáky má probíhnuť vo blíž zámku. Podľa projektovej knihy operácie vzkriesení získané v X-Labs, tá knižka, ktorú sme získali v tých X-Labs, supervojáci budú pomazáni Marianou Blavatsky, aby sa premenili do temných rytížu. Podľa projektovej knihy je prítomnosť týchto temných rytížu nezbytná pro finálny fázi jejich plánu po vstavení Heinricha I. z jejich 1000 let starého hrobu. Musíš, pokud to bude možné, zastaviť obžad živé, než začne a zničiť supervojáky pred jejich premenou. Pokud jejich premena prebehne, nebude možné si predstaviť jejich moc nebo je nejak zastaviť. Takže je tam spousta pracovníkov SS paranormálnej divíze, dajme tomu, uisti sa, že si je zlikvidoval. Úkoly mise, zlikvidovať generála von Schurbera, najít zadní východ ze zámku. Takže diváci, tu končíme epizodu, nerobím si srandu. Dneska dáme ešte aj túto misiu, hradeček shoot staffel. Nemusíme tu ísť stealth, čiže treba sa zabiť rýchlo tohoto týpka. Ty! No ako halo! Do prdele, vy šulibrci! Prosím ťa. No a už je to tu. A už je to tu. Soundtrack legendárny. Ja sa túto misiu veľmi mám rád, veľmi veľmi obľúbujem. 6. misia je celá moja, jak som hovoril. Ja som už hovoril v 5. misii, že 5., 6., 7. misia, všetky mám rád. Až v 7. jednu misiu, ktorú si ukážeme. Čo je? No tu je ten generál Schutzstuffel, myslím, že... Ne, to není on. Ne, to ja som zabudol, to není on. On má vlastne. Čiže aby toto na teba spadlo? Jasne. Toto je proste taký trik. Toto je proste taký trik, že keď by tu stal nácok, pretože keď to... No, poďte, kto sa vrátil.
elitní stráže pani Helgi von Bubou, ty kokos. OK. To keby bol nácek, to sa to dá krásne na nich zhodiť. No ale tak už. My nehrajeme stop misiu. Ty vole, nenadskakuj, jak Eminem. No dobre, teraz sa to trochu pokúsim porať v lepšom. Teraz to trochu dáme fakt na sprint. Ty kokos, ty pek s Venomem. Bežíš na mňa jak Stormtrooper. Retardovaný. Okej. Heat fire-u. To neuškodí, tam sú pipky. Ono je to dobré toto dať tiež na stealth. Lebo vy tam proste, ak toto prejdete, tam sa všetci proste modlia. Hlavne tie pipkine sa tam modlia. Také je to také vtipné to pozorovať. No a samozrejme, ten stickly si pamätám. Pretože za Aďou je vždy niečo. Zabí ho šuli na jedného. Ne, mne sa zdá, že ten zvuk je nejaký dodrbaný, dúfam, že sa mi to fakt len zdá. No jasne, a tu je tento secret trochu oného zlata. To už nevidím, počkaj. Aha. No jasne, klasika, to bolo v prvej misii hneď. Jasne, klika je urvatá, takže musíte to jedine otvoriť takto. No a my v podstate, tu ešte myslím, že sú, no. Kde tu sú? Takže takto, tu je proste nejaký ten hub, čiže ja som zabudol, že vlastne. No na stebe vlastne môžete skákať s tým, čo sa mierí v proste normálnych hrách, tak tým sa dá skákať, áno. Áno, toto som na to úplne zabudol, takže aj to viete. Ja sa je trochu tieto tu, to nás aj nezajímá, parada. Dobre, my teraz hore týmito schodami a hľadať východ proste do z toho zamku do zadným chodom proste. Každý rád chodí dozadu. Aj ja, nemyslíte si? OK, takže tu máme. Dobre. Ja sa to spamätám. Teraz som sa tak trochu sústredil, že som nevedel, čo hovorím, pretože teda vybehli. No a trochu, vlastne toto už máme, to nepotrebujem. A Vesta sa nám zíde. OK, a my teda sa už nemáme kam inde dostať. Ja sa to všetko zavreté. Ja sa tu sa nedá ani použiť, že by sme zaklepali. No a ide sa stať to normálne von oknom. A tam už nás čakajú proste paragáni s mauzrovkou, šuli nie jedni. Druhý. Haló? Teraz ja sa fôl neviem, že či umrú alebo nie, pretože väčšinou z nich padajú tie zbrane a dosť ich háďu pred seba. Dobre, teraz musíte takto rýchlo prebehnúť a Dobre. Dobre, Blasko, ja viem, že chcete sa series uistiť, že či sú fakt mŕtvi, ale treba nám ísť ešte vedľa. Dobre, nice. Tyko, to je výška. Parada. No. Toto stále není ten generál Schutzstaffel, či vlastne, aký to bol vlastne Aďo. Samozrejme Adolf tu musí byť. No a ten generál je tam. Haló. Kukos. Dobre. Pekne do tváričiek. Dobre, a čo tu máme? Jasne, tu je. Kontrolá pan. Jak sa volá ten Eminem? Ja si to musím až pozrieť. Počkajte, moment. Schurber. Ty kokoské nemecké mená mi niekedy lezú cez mozog až. OK, takže Schurber je dole. No a my sa vrátime do ktorých to dvej, do týchto? A jasne. Takže jasne, Schurber je dole. Už tam háňa. Dobre. A teraz ideme ich zase ostreľovať, prečo nie? Takto pekne, z vrchu sa tu dá všetko odbiť. Proste všetkých sú tu dá, ja si myslím, že ešte aj. Tieto, no jasne. Hezky do prdelky. Aj z pekných metrov. Čo tu máme? Haló, tu ešte by mali vysť stadia, o to myslím. A nejak sa im nechce. Dobre. Niekto skáču tam mať, ale stále sa to dá lepšie. Tu je elegantnejšia cesta dole. Dobre. Paráda. Nice, takže neoblížime sa tam, by sa nám to zobralo nejaké životy. No! Čo hovorím, že sa majú prídu tie čuby? Okej, okay, to je typek z. No tak tu už ma posertý kokos, nejak mi moc dávate, čo? Dobre. No a tu keď si dobre spomínam, tak tu by mal byť ešte secret. Jasné. Co tam to dá preč? O! Oh, ty kokos. Dokonca tento krp. Takže ďalšie cíličky, ktoré môžem si napchať, viete kde. Inak aj keby som toto, jak sa to volá,
Kebyže ich tak nájde predám, jak skončíme túto misiu, túto potupnú udalosť, ktorá sa, že vraj nikdy neuskutočnila, sa to bude takto riešiť, keď sa to skončí dobre. No ty kokos. Zase ty s Panzerfaustom. Masné. Ta nevedela ani, či má stáť, ľahnúť si. No tak ty vole, ty blázne jeden. Dobre. Dobre, ide dole. Parada. Nemôžeme ho nechať utéct? Ty kokos. Dobre. Pekne do hlavičky, poď, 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 nádhera. Takže, nejaké tie životy tu máme. Krásne na pol hodinku. A... Čože? Tak túto misiu som ešte takto 100% nedal. To vám garantujem toto, ty kokos. 100% misia, všetky poklady, parada. Takže, nech sa páči, je to posledná časť tejto 6. misie. Je to znesvecená púra. Úžad pomazaní pro supervojáky má probíhnuť poblíž zámku. Podľa projektovej knihy Operace vzkříšení získan na v x lepší supervojáci budú pomazaní. Jasne, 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 toto sme už čítali. Musíš, pokud to bude možné, zastaviť obžad živé, než začne... Čakaj, to sme čítali, alebo ne? Začne niečo supervojáky pred jejich premenou. Jasne, to sme čítali, takže úkolím sa najít místo obžadu pomazání. Jasne, to je... To ešte bude zábavy. Zničiť všechny supervojáky. Oni sú dvaja, myslím. Jeden je niečo podobné, ako bol ten v tých X-Labs, ten boss fight. V tých proste s tou Tesla zbraňou jeden bude a jeden bude obyčajný proste z... Obyčajný, bude to ťa taký supervoják, bude to preťa proste ten s tými viac HP, ešte keď to hráme na najťažšiu obťažnosť, na to nesmieme zabúdať, čiže on bude mať ešte viac HP, pretože ja som zistil, že napríklad minule som čítal na nete, že ten elektrický proste, viete, ten čo proste sa pohybuje rukami, ten proste blátno elektrický, no tak on, som hľadal, že jak sa volá, pretože nikdy som nevedel, ako sa volá, ale už som to aj zabudol, také čudné meno to je, no zistil som, že každý ten daný proste enemy, čo je proti vám, každý ten daný paragán, obyčajný vojak, proste tí, čo majú lugry, zase tí super soldži, majú proste určité proste HPčka, určité životy na určitú obťažnosť, čiže napríklad tento, on sa myslím volal Bolet či Pulot, či ak, neviem, tak divne sa volal, vôbec to neznelo nejak náckovsky. A ten na najťažšiu obťažnosť má 300 HP, na strednú má 200, na najľahšiu má 100, čiže tam myslím, že pár kuliek z Venomu a na najľahšiu obťažnosť je dole proste, hej, je dole, ale na najľahšiu, hej. A na najťažšiu obťažnosť je to proste úplne, proste pre mňa to isté, to je absolútne shit, tá hra je proste slabá, vôbec mi to, proste není to až také ťažké, jak niekto hovorí, bude to asi tým, že som to prešiel už možno aj 20 krát. Takže, teraz necháme na ďalšiu epizódu, neviem, možno by som to ešte stihol za tých 7 minút, ale tých dvoch super soldierov, neviem, či by som ich tak dal ľahko proste, neviem, či by som ich dal. Či by mi to, možno by to trvalo dlho, ale tie savey, hej, je to v pohode. Ale už keď som sa to rozhodol ukončiť, tak to predsa len ukončím. Takže, pozrite si ešte filmík a ukončíme ešte epizódku. Za několik okamžiků zahájí Madame Blavatská posvátný obřad. Až se tak stane, nezapomeňte, že nesmíte pohlédnout směrem k runám. Co se stane, když... Pohlédnete-li, tak se vám krev začne pomalu vařit. A potom přijdou muka, jaká si ani neumíte představit. Dávejte pozor a ohlídejte, aby obřad nic neohrozilo. Rozumíte? Rozumím. Na rok 2001 je pekne osvetlili tú prdelku, čo? Čo poviete? Kam ste sa pozreli? No pretože ja na fúzi toho vojaka, určite. To bolo jednoznačné. Ale ak ona odchádzala, tak som sa radšej pozrel... dajme tomu na šutre. Dobre. Takže diváci, to bylo všetko z dnešnej epizódy. Som, že sa mi ešte video páčilo. Dajte si nechať like, odber, koment a vidíme sa
upočovaní tejto série alebo nejakej inej série. Chcem to dokončiť do konca tohto roku. Dúfam, že sa mi to podarí. Je to easy. Dúfam, že ja si myslím, že keby si pohneme, mohli sme to dať. Ďalšiu epizódku spravím asi nejakú predloženú, nejakú 3/4 hodinovú. Alebo aj viac, pretože samozrejme hrám to ako na let's play, keby to hrám na speedrun, tak to kľudne dám za 20 minút, proste som tam, hej. Takže uvidím, za tých 45 minút, za tú necelú hodinku by sme mohli dohrať Wolfensteina v ďalšej epizóde, v ďalšej epizódke. Takže uvidím, ako mi to pôjde. Takže ja som hovoril, s vami lúčim a vidíme sa u ďalšieho takého mini boss fightu, proste boj s super soldiermi, konkrétne s dvomi. Takže uvidím, ako nám to pôjde. Ja si myslím, že by sme to mohli zvládnuť čo najrýchlejšie. A sľubujem, že dám to do konca roka a sľubujem, že ďalšia epizódka bude finálna. Dúfam, že to nepreženiem a nebudem tam failovať a dáme to pod tú hodinu. Zatiaľ sa učím, veľmi sa teším na budúce a vidíme sa u finálnej epizódky, ktorá vyjde čoskoro. A adios.